ステファンに師範として認める。その危険である刀をあなたにあげるということは師範として認めるので、これから正しい武道家としての道を歩んでくださいという意味です。Števa vnímam tak, že vychováva obrovské množstvo ľudí, nie len tu na Slovensku, po svete chodí prednášať. Ty odovzdávaš ľuďom v celom svete svoje schopnosti, odovzdávaš im filozofiu, náhľad na svet, spôsob, to je obrovský druh výchovy. Preto si ho vážim a preto som s ním toľko rokov, lebo to vidím. Áno, tu jeho takú... A ja som hladný stále po poznaní. Stále. Senseiho vnímam ako veľmi cieľavedomého človeka, ktorý sa dokáže veľmi silno nadchnúť, tak ako sa nadchol už v detstve pre bojové umenia. Mám taký dojem alebo pocit, že to nadšenie ho doteraz nie že neopustilo, ale možno je ešte silnejšie. Čiže to je taká dosť vzácna vlastnosť a on ju má. V tej dobe, keď som ho spoznala, som bola vlastne po tej vrcholovej fáze športovej gymnastiky, tak mne on nepripadal prísny. Nemala som z neho žiaden taký pocit, že mala by som sa ho báť. Niektorí ľudia povedia, že sa boja senseja, boja sa Števa, ale ja som ten pocit ako nemala. Vyrastal som v Bratislave, v Dúbravke. Otec bol inžinier elektrotechnik, skončil s červeným diplomom. Podľa môjho názoru bol génius, ovládal 7 jazykov, bol perfektný v technike, čokoľvek, čo chytil do ruky, vedel urobiť a čo nevedel, tak sa vedel veľmi rýchlo naučiť. Mama robila na Slovenskom štatistickom úrade, popri 3 deťoch si urobila vysokú školu a starala sa o ten taký rodinný krb. Veľmi sa snažila tú rodinu dávať dokopy, takže myslím si, že som mal veľmi dobré detstvo. V detstve ma najviac ovplyvnili rodičia, samozrejme, lebo však oni robili to rodinné zázemie a názory otca a mamy boli tie asi najpodstatnejšie v tom živote a doteraz na nich spomínam a doteraz rozmýšľam nad tým, ako by to oni urobili. V našej rodine tie bojové športy a bojové umenia idú ešte z čias môjho otca. Keď išiel študovať na vysokú školu do zahraničia, tak sa začal pripravovať na to a nakúpil si knižky sebaobrany. A potom, keď môj brat začal mať nejaké problémy so šikanou, tak ho mama odviedla na judo a začal sa venovať judu. Tým, že je o 11 rokov starší, tak keď som ja dorastol v 1978, ma priviedol brat na judo a tá láska k tomu judu mi zostala doteraz. S judom som začal ako 8-ročný. Bavilo ma na tom to, že sme zapasili, že sme sa učili techniky, chodili sme s chalanmi na sústredenia, na súťaže. Nebavilo ma prehrávať, ale dalo mi to, že som začal mať veľký záujem o bojové umenia. Cvičil som s nunčákmi, kúpil som si boxerské rukavice, tak na gimpli som chalaňov otravoval, sme s tým boxovali. Popri tom som cvičil aj thajský box. Bol som 2-krát v Thajsku, kde sme cvičili Muay Thai a
bol som na sústredeniach jiu-jitsu, skúšal som karate. Každé to bojové umenie má svoje čaro a život je krátky na to, aby človek obsiahol všetky tie bojové umenia, čiže som si musel po tých rokoch vybrať, no a teraz sa teda hlavne venujem Daitoriu Aikijujutsu, Aikido a Judo. Najväčším rozdielom medzi judom a aikidom je to, že judo bolo vytvorené ako šport. To znamená, že sú v ňom súťaže. Judo je aj ako olympijský šport. A aikido je bojové umenie. To znamená, že myšlienka zakladateľa bola v tom, že by sme nemali súťažiť. Nemalo by sa porovnávať medzi sebou, ale človek by sa mal snažiť k tej dokonalosti pracovať sám na sebe dlhodobo a posúvať sa dopredu vzhľadom na seba. Čiže aby som zajtra bol lepší, ako som dnes. A nie je hlavnou videou, aby som bol olympijský víťaz alebo majster sveta. Techniky v aikido sú stavané tak, že dávate možnosť tomu útočníkovi pochopiť, že nemá možnosť bojovať s vami ďalej, ale nespôsobíte mu újmu na zdraví. To znamená, urobíte mu páku, hod tak, aby ste ho nezranili. Poďme rozbehať sa. Idem. Poď. Sprov. Pomáhne sa krát pôjde na kvetku, vyskočí vysoko. Poďme. Tek na hop. Sprov, hop. Tak ja som vyrastal v Petržalke v takých ťažších podmienkach a práve že aikido ma tak viedlo úplne inou cestou. Išiel som s tým mečikom, s tou paličkou. A išiel som okolo chalaňov cez ihrisko, ktorí tam pili, fajčili. Ja som nastúpil na autobus a išiel som si na ten tréning. Čiže mňa to úplne vyťahlo z týchto vecí. Keď ja som bol beťar, ale stále ma to držalo proste v tej disciplíne. Niektoré prvky z aikida používam aj v tréningu. Má svoje opodstatnenie, čo sa týka nejakej disciplíny, pretože dneska tá mládež je taká, že tí chalani, tréner niečo vysvetlil, odtočia sa chrbtom. To kebyže my urobíme na aikide, tak okamžite aj nám vrátia peniaze a nás vyhodia z gymu. Mojím prvým učiteľom aikido v roku 1989 bol Varsegi Rudolf Sensei z Budapešti, veľký 130-kilový chlap, ktorý sa venoval viacerým bojovým umeniam. Bol môjim vzorom, preto som aj ja cvičil viacej bojových umení, pretože som k nemu vzhliadal. Bol v Japonsku dávno predo mnou a ja som vždy hovoril, že no to mne sa nikdy nepodarí, tak ma hneď sfúkol. Hovorí mi, že ja som vyrastal v detskom domove a podarilo sa mi to. Ty vyrastáš v normálnej rodine, tak nerozprávaj hlúposti, snaž sa a určite sa ti to podarí. Dostať sa k Japoncom, trénovať, to nie je tvoj prvopočiatkový vymysel, že teraz sadneš do vlaku, do lietadla a odídeš tam a že trénujte ma. Tam ťa musí niekto uviesť. Ja som prišiel do Japonska po asi 10 seminárov, ktoré som absolvoval u Morihira Saita sensea, ktorý bol najdlhšie cvičiaci žiak zakladateľa aikido o sensea Moriheja Ueshibu. Na jednom zo seminárov som sa opýtal, či môžem prísť do Japonska, už som mal našetrené peniaze. On povedal, že áno, ale napíš mi svoj životopis, mi pošli a odporúčanie od niekoho, kto u mňa dlho cvičil a ho poznám a ja ti odpoviem. Čiže potom mi sensei odpovedal, že môžem prísť na jeho tréningy, čiže prišiel som do Japonska, celý nadšený, s veľkým kufrom, lebo som tam išiel na 3 týždne.
proste zobrať sa a ísť do Japonska. V tej dobe tam neboli anglické názvy. Pamätám si, keď som sa ho pýtala, že kde si vedel, ako máš vystúpiť. A on mi hovorí, pozrel som si obrázok, kaligrafiu a podľa toho som vystúpil. A áno, boli tam takí dobrí ľudia, že ma videli a povedal som aikido a zobrali auto a odviezli ma do tej telocvične. Bol som ako uchideshi, to znamená, že žiak znútra a tým pádom som spal v dojo 24 hodín. Denne som bol v dispozícii sensejovi, čiže keď potreboval s čímkoľvek pomôcť, tak len zazvonil. Keď zazvonil jedenkrát, tak tam bežal jeden uchideshi, keď dvakrát, tak dvaja uchideshi. A bola to česť, kto pribehol prvý, čiže bolo to také až vojenské. Keď ste videli majstra na dohľad, čiže na 20-30 metrov, tak ste hneď museli všetko zastaviť, ukloniť sa. Bolo to veľmi, veľmi zaujímavé, mňa to veľmi nadchlo. On robí to tradičné aikido, Iwama Shinshin Aiki Shurenkai a tam je zaužívaný systém sotodeshi a uchideshi. Keď prídete, žijete v tom dome s majstrom, spíte na tatami. Pamätám si, že keď bol raz v zime, tak mi hovoril, že sa zobudil ráno a vedľa pohár, ktorý si položil, bol zamrznutý. To bol pre mňa veľký splnený sen cvičiť priamo v dojo, kde robil tréningy priamo zakladateľ aikido, spať dojo pri oltári, ktorému sa kláňal zakladateľ a dokonca som mal možnosť aj viesť detský tréning priamo v dojo zakladateľa. Čiže pre mňa to boli neuveriteľné veci, neuveriteľný zážitok. Morihiro Saito sensei bol veľmi charizmatický človek. Povedal by som veľmi dobrý motivátor a vyslovene encyklopédia aikido, pretože jeho znalosti boli naozaj neuveriteľné, toľko variácií, techník. Ja si to musím nahrávať, aby som to nezabudol a on to proste sypal z rukáva. Na tých tréningoch bola obdivuhodná atmosféra a naozaj len ľutujem, že som nemal možnosť dlhšie pod jeho vedením cvičiť. Pre mňa takou pamiatkou a cennosťou sú ručne písané priamo Morihiro Saito sensejom 3 zvitky. Niekedy sa v Japonsku nepoužívali dany, ale používali sa zvitky, kde je detailne napísaná a opísaná každá technika, ktorú človek urobil na skúške a ktorú ovláda na tej úrovni, že ju môže ďalej trénovať a môže ďalej učiť tieto techniky. Na týchto zvitkoch, okrem toho, že ich sám ručne písal, je odtlačok jeho palca. Morihiro Saito sensei, okrem množstva techník, energie, času, ľudskosti a týchto 3 zvitkov mi venoval aj boken, drevený meč, na ktorom je aj jeho podpis a pečať. Doteraz ho mám na čestnom mieste v našom dojo. Anza wa subarashi. You're good. You're good. Your way of teaching is good. Arigato, sensei. Arigato. 本当にね、大先生のテクニックを、教えのテクニックを、教えのテクニックを言わないといけない。So because you want to work with Sensei's technique, you come to Iwama. So that's very good. 素晴らしいです。 So that's very fantastic. どうか、それがいきなり、大先生スタイルをお願いします。 So wherever you go, be as a Sensei's style. Je tam taká tradícia, že keď odchádzate z uchideshi pobytu, tak dávate fľašu sake k oltáru. No a ja som dal fľašu slivovice. Tam mi jedna Japonka hovorí, že Štefan, vieš, ale tu sa dáva sake. On, že sake, víno a toto je pálenka, toto má 42 stupňov, takže toto je o mnoho lepšie. Hej. No a ten rozmer Morihira Saita senseja bol taký, že potom sme sedeli pri jednej večeri a on vysvetľuje, no vieš, Štefan, u nás sú také tradície, že napríklad, že k oltáru sa dáva sake, nedáva sa whisky, ani koňak, ale dáva sa len sake. Tak vtedy som pochopil, že tá slivovica, to nie je to práve orechové k japonskému oltáru.
Tým, že sú naše kultúry diametrálne odlišné, tú dôveru tých japonských majstrov si je veľmi ťažké získať. Len jedine tou svojou tvrdou prácou a tým nadšením si myslím, že Števo dokázal presvedčiť tých majstrov, že sa im oplatí venovať ich čas tomu, že mu dávajú tie vedomosti, pretože tie japonské bojové umenia, to je ich dedičstvo, to je ich kultúra a nie každému sa dokážu odkryť a dať im to svoje bohatstvo vlastne. Keď som sa vrátil z mojej prvej cesty z Japonska, zavolal som si svojich trénerov, ktorí mi pomáhali viesť klub a dal som im na výber. Povedal som im, bol som v Japonsku, videl som, ako sa to tam robí a ja to chcem robiť tak, chcem ísť presne podľa toho, ako sa to robí v Japonsku. Vy ste slobodní ľudia, čiže kto chcete, môžete odísť, môžete si založiť vlastný klub, ja vám pomôžem nájsť telocvičňu, ale kto chcete pokračovať so mnou, musíte na 100% akceptovať to, ako to budem robiť od teraz. Zaviedol som etiketu, taká ako je v Japonsku, snažil som sa maximálne k tomu priblížiť. Asi tretina ľudí odišla z klubu, pretože teraz s odstupom času to chápem, že bola moja chyba, že som mal viacej o tom rozprávať, viacej vysvetľovať a možno by to viac ľudí pochopilo a zostalo. Ale tréneri zostali všetci a podarilo sa nám vďaka tomu získať si rešpekt v Japonsku. Mám veľmi dobrý vzťah s japonskými majstrami, pravidelne chodia na Slovensko, cítia sa tu veľmi dobre, odovzdávajú svoje vedomosti a bola to správna cesta. Hej, kodači. Joj. A ideme zľahka plecia dolu, ič. Ni. Sam. A teraz pôjde kijaj. Plecia dolu, uvoľník celé telo, ťažisko dolu spúšťame. Práve v takých bojových umeniach, ako je aikido, s tou koncovkou do, karate do, judo, do je cesta. Ten prívlastok hovorí, tu nejde o nejakú bohapustú bitku, to je obrovská filozofia. Keď laikovi povie, že filozofia, tak sa tak na teba pozerá cez prsty, že prosím ťa, o čom mi hovoríš, keď povieš energia, zdá sa mu to byť všetko také astrálne. Nie. Tieto bojové umenia, ako aj bojové umenia aikido, aj karatedo, ťa vychovávajú komplexne. Totálna úcta, etika, etiketa, spôsob vedenia svojho života. Čo sa týka tej etikety, je rozdielna etiketa aj v rámci jedného bojového umenia, dokonca v rámci tej istej organizácii v dvoch dožách. A ešte aj dnes, po vyše 40 rokov, čo sa venujem bojovým umeniam, stále učím nejaké nuancy a ešte stále aj ja robím chyby. Napriek tomu, že ich učím, snažím sa byť striktný v týchto veciach a ja robím chyby a učím sa. Ale v Japonsku je to veľmi dôležitá vec, pretože to, že neviete techniku, na to tam idete, aby ste sa naučili. Ale to, že sa neviete správať, tak to je veľký problém. Už to, ako si odložíte papuče, keď vchádzate do doža, ako sa ukloníte, keď vchádzate do doža, ako máte palce schované, všetko sa počíta. A oni na základe toho, ako vidia, ako sa správate, tak vidia, či má zmysel sa vám venovať, alebo ste stratený prípad. Ty si musíš získať tých japonských majstrov. To nie je len tvoj výkon. Ten je veľmi dôležitý.
ale oni ťa skenujú, oni ťa nechajú skenovať 10 ročia, kým ťa pripustia k sebe. Keď ste dobrí v tom, čo robíte, tak si dokážete získať aj úctu, aj priateľstvo k majstrom a ukážu vám všetko. Sú ochotní vám ukázať naozaj všetko, čo vedia a sú nadšení z toho, že aj ľudia mimo Japonska majú taký naozaj srdečný záujem o ich umenie, o ich kultúru a chcú to robiť na 100%. Moja rodina, manželka a moje 2 deti, je to pre mňa útočisko, miesto, kde sa môžem posťažovať a kde ma pochopia, miesto, kde ma skritizujú a posunú ma dopredu, lebo najväčší kritik a najlepší kritik je moja manželka mojej práce. Števo viedol tréningy a začínal s aikidom na Slovensku a mal plnú telocvičňu a ja som chcela, aby som začala cvičiť, tak som ho poprosila, či by som mohla prísť na ten tréning a vyskúšať si ten tréning. A povedal, že nie, je to plné, ale potom povedal, že dobre, môžem prísť, môžem si to vyskúšať a uvidíme. Prišla na tréning aikido, lebo od 4 rokov sa venovala profesionálne športovej gymnastike. Bola v reprezentačnom tíme, bola nominovaná aj na olympiádu a chcela začať robiť bojové umenie, kde nie sú súťaže. Aikido je akurát o tom. Takže prišla na tréning, začala u mňa trénovať, no a slovo dalo slovo a už sme rodina. To nebola láska na prvý pohľad, to sme chodili na tie tréningy, cestovali sme spolu autobusom, električkou, veľa sme sa rozprávali. To máme v rodine doteraz, že sa veľa rozprávame. No a nie, že slovo dalo slovo, no chytil ma za tú ruku, no tak po tom tréningu. No a bolo všetko jasné. Svadba bola klasická, slovenská a vtedy sme do toho nezakomponovali žiadne bojové umenia. Po svadbe sme požiadali o mladomanželskú pôžičku a rozhodli sme sa z nej 50% minúť na tatami. To sú japonské žinienky a dali sme si to do obývačky. Bol to šok pre rodičov hlavne, pretože sme si podľa nich mali kúpiť práčku alebo sedačku. Rozhodli sme sa si urobiť japonskú obývačku. Števo zohnal stolárov, navrhol posuvné dvere. Položili sme na tatami len madrace a tak sme žili. Tatami sme používali aj na cvičenie, lebo málo sme cvičili. Myslím, že sme chodili na tréningy 15 krát do týždňa, tak sme ešte počas víkendov museli ešte zdokonalovať a nacvičovať. Bývali sme na 8. poschodí, tak susedia museli byť radi. Ja si myslím, že najväčší plus mojej manželky je to, že so mnou tak dlho vydržala a že akceptuje moje úlety a moju ťažkú povahu. Práve sme prileteli do Južnej Korei na pozvanie môjho priateľa Sensei Juna, ktorý je prezidentom Korejskej federácie Aikido, čiže je tu najväčší šéf v Aikido. Tu som tu 3. krát. Števo cestoval veľmi veľa, pretože sa chcel stále zdokonalovať a ja som to brala prirodzene, keď tých majstrov nemáme tu na Slovensku, tak musí cestovať po svete a bolo ťažké, keď odchádzal. Väčšinou sa stalo, že deti ochoreli, niečo sa v rodine stalo, všetko trebalo vyriešiť, ale brala som to, že je to potrebné. To robil vlastne aj pre nás.
Niekedy celý mesiac nebol doma, pretože bol napríklad v Japonsku. Veľmi mi chýbal, samozrejme, bolo mi za ním smutno, ale moja mamina sa veľmi snažila, aby sme aj z týchto momentov mali pekné chvíle, dovolovala nám veci, ktoré by nám inak tatino nedovolil. Pozerávali sme spolu dlho do noci filmy alebo seriály a takto nám spríjemňovala chvíle, kedy nám bolo za tatinom smutno. Deti sú vlastne obrazom rodičov. Oni z detstva kopírujú a učia sa tým, že odpozorovávajú tie veci. Deti boli stále našou súčasťou, keď sme sa rozprávali, či sa týkalo podnikania, či sa týkalo tréningov, športovania. Takže určite vplyv to, že sme my niečo dosiahli, to na nich malo. No a už teraz musia oni ísť tým svojim životom a tým svojim spôsobom ho naplniť. Hlavne zostať pokojný, áno. Vybehnú na nás, my si ideme svoju hru. Vieme, že tam má byť emócia, že tam má byť kvalita, že tam má byť sebavedomie, tímovosť, OK? Beňo, Macej, pozor, nech nie sme v tých istých pozíciách, pozor na to! Poď, rýchlejší si! Sám, ťaž, brána! Aikido bolo súčasťou môjho života od malička. Ja som začal trénovať v 3 rokoch. Ja som bol od malička vedený k športu tým, že otec tým žil a mama zároveň ako bývalá profesionálna gymnastka, takisto trenérka, učiteľka Aikida, čiže tam nebola nejaká možnosť nerobiť šport. To som považoval za niečo úplne prirodzené. A keďže rodičia mali tréningy každý deň, v školské dni a samozrejme aj cez víkendy, tak nebola nejaká možnosť, že teraz zostanem sedieť doma. Taká možnosť ani nebola, ale ani ja som ju nejako necítil ako niečo, čo by som chcel. Keď sme na tréningu ako rodina a treba rozlíšiť, keď sa pozeráme návšteva ako na nášho učiteľa, ako sensea. A to musím rozlíšiť aj ja, pretože nie je možné, keď on vedie tréning ako sensei, aby som ja niečo komentovala. Je to ťažké sa dať do tej pozície, že nie som ako manželka, ale som ako cvičenec v tom momente. Určite to bolo ťažké aj pre deti, aby mali tú hranicu, že kde je sensei. Keď tatino občas zabudne, že doma nie je sensei, ale tatino, tak ja mu to veľmi rada teda pripomeniem. Takže keď mi napríklad prikáže, že nech si upracem izbu, tak vtedy mu poviem, že onega ešte má, zase mu ukloním, pretože tak sa to robí na tréningu. Na tréningu to znamená prosím učte ma, a teda ja to v domácom prostredí robím, aby ako také niečo ako rozkaz generál, aby si uvedomil, že teraz už je moje tatino a že môže mi to povedať aj nejak inak ako tak sensejovsky. Od svojich učiteľov som videl, ako mám učiť druhých, ale vlastné deti som nevedel, ako správne učiť. Chcel som byť maximálne objektívny, až to bolo neobjektívne a myslím si, že aj vďaka tomu syn presedlal na futbal. A urobil dobre, pretože je veľmi úspešný, nie je v mojom tieni a nikto nemôže povedať, že to, čo dosiahol vďaka mne, ale vďaka svojmu nadšeniu, svojmu úsiliu a svojej tvrdej práci. A už prichádzajú ďalší, odlož si zbrane, aj papučky pekne. Opasok máš na zemi, to budeš mať hneď čierny opasok, ani nemusíš toľko rokov cvičiť, budeš ho mať zašpinený. Števo bol zo začiatku prítomný ešte, keď Andrej cvičil na tých tréningoch, ale detské tréningy vediem väčšinou ja. Sensei v telocvični! Idem na kolienka, pozdravím senseja. Je to dosť ťažké, pretože chce človek byť spravodlivý a k svojim deťom ešte viac spravodlivý, tak si ich ako z toho pohľadu asi aj najmenej všíma. Tak je to veľmi také tvrdé pre tie deti.
Oni nevedia, že čo sa deje, že či niečo zle urobili alebo dobre, ale nechcete ich protežovať, tak si viac menej na tom tréningu ako nevšimáte. Sledujete ich, dávate pozor, či vykonávajú to, čo sme povedali, to vykonávali, ale že by sme im nejakú zvlášť pozornosť dávali, to nie asi. Súvislosť medzi mnou ako učiteľom, trénerom futbalu a otcom ako učiteľom alebo trénerom bojových umení je určite veľká. Bez tohto vzoru neviem, či by som bol trénerom, či by som nad takým niečím uvažoval, ale tým, že som to mal doma, vedel som, do čoho idem, napriek tomu, že je to v inom odvetví, tak tie základné princípy sú v zásade rovnaké. Stále je to práca s ľuďmi, stále je to snaha zlepšovať či už hráčov alebo zverencov. Stále je to o tom, že sa snažíte z nich urobiť tých najlepších, tú najlepšiu verziu ich samých a zároveň vám oni dávajú strašne veľa. Aj keď o tom sami nevedia, tak oni z vás robia tú najlepšiu verziu vás samotných. Čo sa týka Martinky, tam už som sa snažil byť lepší otec a menej prísny tréner. A ona pokračuje s tým aikidom, takže som veľmi rád, že aspoň ju som neodradil tou svojou prílišnou objektívnosťou. Tatino bojovými umeniami naozaj žije a ovplyvňujú súčasť našho každodenného života, takže aj situácie, ktoré sú možno typické pre iné rodiny, tak u nás sú také netypické. Napríklad, keď pozeráme nejaký film alebo seriál a je v ňom nejaká akčná scéna, tak s tatinom skonštatujeme, aká technika bola použitá, či bola dobre prevedená, alebo čo my by sme urobili v tej situácii inak. Tatino ma občas tak skúša, že či by som sa vedela ubrániť. Raz som takto išla v noci si po vodu, no a tatino sa tak zozadu za mnou priplížil a akože ma napadol. Zvládla som to a všetko bolo v poriadku. Vicky, nechaj ma! Vicky! Zmiznite! Hej! Momentálne študujem na Oxforde, kde dokončujem moje magisterské štúdium. Aikidu sa to bohužiaľ nevenujem, pretože sa musím plnohodnotne venovať štúdiu, ale k Aikidu by som sa určite rada vrátila, keď sa vrátim po mojich štúdiách späť na Slovensko. Určite najviac som hrdý na to, čo dokázali naše deti. A to mi aj prináša najväčšie šťastie. Daitoryu Aiki Jujutsu je staré japonské bojové umenie, ktoré samuraji používali podľa zmienok už v 11. 12. storočí. Takým najznámejším protagonistom Daitoryu Aiki Jujutsu bol učiteľ zakladateľa Aikido Morihei Ueshibu Sokaku Takeda. Ja mám to šťastie, že sa môžem učiť v priamej línii Daitoryu Aiki Jujutsu, čiže od Sokaku Takedu cez Tokibune Takedu, Konda Katsuyukiho senseia, u ktorého sa teraz učím, a u Konda Masayukiho senseia, ktorý je súčasnou hlavou školy Daitoryu Aiki Jujutsu na svete. Daitoryu Aiki Jujutsu je veľmi komplexné bojové umenie a pripravovalo samurajov na boj v akejkoľvek pozícii, či už je to v kľaku, alebo v postoji, či je útočník útočí spredu, z boku, zozadu, či je ozbrojený alebo neozbrojený. Technika Ippon-dori
V momente dotyku ho musím vychyliť, mám ho vychyleného, úder na rebra, pokračujem vo vychylení, prekopávam rebra, rotácia v bokoch, mám ho pod kontrolou, sekám. Daitoriu Aikijujutsu cvičíme z techniky proti neozbrojenému útočníkovi, ale aj proti útočníkovi ozbrojenému z bo, alebo s kopiou, s katanou. My používame boken. Takisto jute je taká zaujímavá zbraň, ktorú používali japonskú polícia v 16. storočí, ktorou dokonca dokázali zlomiť aj katanu a takisto techniky proti nožu alebo tanto. Takou zaujímavosťou je, že samuraji sa museli vedieť obraniť v akejkoľvek pozícii, v akejkoľvek situácii. Čiže aj keď bol na prechádzke so slnečníkom a niekto ho napadol, tak musel vedieť zareagovať. Keď som sa rozhodol, že budem cvičiť Daitoriu Aikijujutsu, pátral som na internete, kto je najpovolanejší. Tak som zistil, že Kondo Katsuyuki, v tom čase Hombucho, čiže hlava školy, bude viesť seminár v Katsúre, v Chibe prefektúre a rozhodol som sa, že na ten seminár pôjdem. Mal tam napísané, za akých podmienok sa toho semináru môžete zúčastniť, čiže keď vás pozná, máte absolvovaných 5 seminárov u neho, alebo keď vás predstaví nejaký jeho žiak, ktorého pozná už dlhé roky. No v tom čase som mal svojho žiaka v Japonsku, 3 roky cvičil u mňa, keď bol prvým tajomníkom japonského veľvyslanca, potom odcestoval do Japonska, kde mal na starosti ochranu japonského premiéra, tak som myslel, že mám dobré známosti, tak som mu poprosil, aby zavolal Kondovi, senseovi a opýtal sa, či môžem sa zúčastniť toho semináru. Samozrejme som bol hrdý na to, že sa venujem na vysokej úrovni aikido, judo. Po nejakom čase som mu zavolal zás a s veľkou radosťou mi oznámil, áno, volal som priamo s Kondo Katsuyukim senseom, veľmi príjemný človek, veľmi milý, dlho sme sa rozprávali, hovorím, super, takže môžem ísť na sústredenie? Nie, povedal, že nespĺňate podmienky. Takže som bol veľmi taký šokovaný z toho. 2 týždne som chodil po dome ako bez duše. No a nakoniec som našiel, že bude seminár v Taliansku, na ktoré nie sú žiadne podmienky, že môže tam prísť ktokoľvek, tak som sa na ten seminár vybral. Po nejakých 2 tréningoch som oslovil jedného talianskeho majstra, či by ma mohol predstaviť Kondo senseovi, tak prišli sme za ním do šatne, som sa predstavil, kto som, čo som, že sa venujem bojovým umeniam, ako dlho. No a na záver som sa ho opýtal, že sensei, mohol by som sa zúčastniť toho sústredenia v Katsúre. Samozrejme, Štefán, kľudne prídi. Takže takýto bol zážitok z môjho prvého seminára v Taliansku a následne v Japonsku, Daitoriu Aikijujutsu. This is a push button. Yeah. It's okay. Yeah. You have to try. Okay. Once more. Once more. Okay. Yes. I teach. I need to try. Once more. Okay, coming. Stop. Okay. Touch is my elbow. Inside, hold on. Hi, sensei. S mojimi majstrami, u ktorých sa učím, som získal taký vzťah, že je to naozaj viac ako učiteľ a žiak, ale je to až taký priateľský vzťah, až by som povedal, až taký rodinný vzťah. Keby mi to niekto hovoril 30 rokov dozadu, tak mu neuverím.
本日ですね、ステファンに日本刀を渡しました。それは日本刀というのは人本来ですね、日本刀と刀は人を切るものです。人を殺すものですね。だけど刀の本来の目的は自分の身を守るというのが刀の本来の目的です。刀を侍に許したのは、人を殺めたら自分も腹を切るという条件で侍に刀を持たせました。そういう大変な危険な刀をこの度ステファンに私は渡したのは、それだけの彼がポジションに来た、要するに師範になったと要するに師範になったという印に、私はステファンに刀を渡しました。この刀は今から500年以上前の刀です。Šihan môžeme voľne preložiť ako učiteľ učiteľov alebo majstrovský inštruktor. Šihan je titul, ktorý môže udeliť len najvyššia autorita danej školy, klanu alebo štýlu a udelí ho len svojim najdôveryhodnejším, najverejnejším a najdlhšie cvičiacim žiakom, ktorí si získali dôveru a preukázali nielen technické, ale aj morálne, vôľové a ľudské kvality a vlastnosti. Nie je to len žiak, ktorý cvičí bojové umenie a dosiahol vysoké technické majstrovstvo, vysoké technické stupne, ale ktorý buduje meno školy, šíri bojové umenie, naďalej zachováva jeho tradíciu, sám vychováva žiakov, stará sa o svojho učiteľa. Je to jeden z najčestnejších titulov a získa ho málo ľudí, či už v Japonsku alebo mimo Japonska. Joseikan, Kobudo, Jujutsu a Tai Chi Chuan. To je kompletný výpočet toho, čo sa v sobotu podvečer odohrávalo v športovej hale na Pasienkoch. Večer bojových umení zaplnil halu do posledného miesta a bolo sa na čo pozerať. So Števom sa poznáme niečo vyše 20 rokov a vlastne na ňom sa mi páčilo, že už od začiatku to ťahal troška aj tak marketingovo a v podstate ľudia ho za to nejakým spôsobom aj odsudzovali, ale vidíme sami, že kam to dotiahol a teraz niektorí len tak závislivo pozerajú, ale už on nastavil ten marketing niekde na začiatku, cestoval veľa do Japonska, veľa investoval a potom si aj z toho niečo zobral. Večer bojových umení sa vydaril a ak ani nikoho nepresvedčilo zmene spôsobu života, tak aspoň prinútil zastaviť sa a porozmýšľať. V Japonsku je to ideál nájsť niečo, čo vás veľmi baví, v čom ste dobrí, čo spoločnosť potrebuje a viete sa tým uživiť. Volá sa to Ikigai. A ja som si našiel svoje Ikigai, čiže venujem sa naplno bojovým umeniam. Ovplyvnilo nielen môj život, ale aj život celej mojej rodiny. Do roku 2013 sme spolu s manželkou, mojimi deťmi a samozrejme s naším klubom sme zorganizovali 15 ročníkov Večera bojových umení, kde sa mali možnosť odprezentovať okrem našich klubov aj iné bojové umenia. Bolo to vždy 10 až 15 bojových umení. Divákov bolo od 2 do 4 tisíc. Ľudia mali možnosť spoznať, vidieť rozdiely medzi tými bojovými umeniami a čo je dôležité, vybrať si to, čo sa im páči, čo im vyhovuje a čomu sa môžu venovať. V nasledujúcej ukážke uvidíte využitie techník v malom obmedzenom priestore. To je veľmi náročné organizovať ako rodina. Každý má svoju predstavu. Je to veľmi veľa práce. Samozrejme, že to nezahrňalo len prácu, že sme sa pripravovali na tie tréningy, na tie ukážky, pretože to musela byť show, ale bolo to, čo sa týka plagátov, billboardov, príprava textov a všetko to prebiehalo doma, tak samozrejme, že deti boli z toho nervózne
A aj my. Naozaj moji rodičia celé mesiace pracovali iba na večeri bojových umení. Už ako mali sme pomáhali aj ja, aj môj brat, aby sa všetko podarilo dobre, aby nám to vyšlo. Takže už keď som bola malá, tak som asi 1000 letákov dávala na každé jedno sedadlo. Potom som išla predávať lístky a večer som teda vystupovala. Bolo to tak náročné, že naše deti nám povedali, keď som pred nejakým časom povedal, že by sme mohli zorganizovať, povedali, že dobre, tatino, kľudne to s maminou zorganizujte, ale my sa vtedy odsťahujeme. Tie sme povedali, že posledný krát. Každý rok to bolo posledný krát. V Japonsku boli bojové umenia a bojové techniky otázkou života a smrti. Preto boli utajované a odovzdávali sa len v rámci rodiny, rodu, klanu a veľmi ťažko mnohí učitelia prezrádzajú tieto techniky. Mal som to šťastie a som na to veľmi hrdý, že som dostal ako prvý nejaponec možnosť naštudovať ďalších 53 techník Daitoriu Aikijujutsu a stal som sa držiteľom zvitku Aikino Jutsu. Je to pre mňa veľká česť, ale na druhej strane je to samozrejme veľká výzva, ktorá ma motivuje stále na sebe pracovať, napredovať a pokúšať sa o dokonalosť. We introduce the Kurila Budokan Club, established in 1989 in Slovakia and currently active also in Austria. Daitoryu Aikijujutsu is a centuries-old Japanese national treasure. Popri pracovných povinnostiach a futbalovom programe, pokiaľ sa dá, tak si vždy rád nájdem čas na zapojenie sa do aktivít klubu bojových umení môjho otca. A v apríli 2025 sme mali možnosť zúčastniť sa otvorenia svetovej výstavy Expo v Osake, kde sme participovali na otváracom dni, kde sa otváral slovenský pavilón, respektíve slovenská expozícia. My sme mali možnosť ukázať Daitoriu Aikijujutsu, Aikido a Judo a ukázať tak spoluprácu medzi Japonskom a Slovenskom priamo v koliske týchto bojových umení. A bol to veľmi silný zážitok, keďže viac než 150 krajín sa prezentovalo na tejto svetovej výstave, ktorá je jedinečnou príležitosťou pre jednotlivé krajiny ukázať, v čom sú zaujímavé a v čom sú výnimočné. Na týchto našich ukážkach sa zúčastnil aj veľvyslanec Slovenska v Japonsku a taktiež najvyššie autority Daitoriu Aikijujutsu vo svete. Pár dní po otvorení svetovej výstavy Expo sa náš klub zúčastnil prezentácie japonských bojových umení na Univerzite Senshu v Tokiu. Dámy a páni, ďakujeme veľmi pekne za návštev našej univerzity. Univerzita Senshu je jedna z najstarších súkromných univerzít v Japonsku. A na tejto univerzite sa konalo podujatie Japonské bojové umenia Medzinárodná perspektíva. Podujatie malo veľký úspech nielen medzi študentmi, ale zúčastnil sa ho aj slovenský veľvyslanec v Japonsku a významní predstavitelia Daitoriu Aikijujutsu. Otec viedol workshop a takisto mal prezentáciu Aikido, Daitoriu Aikijujutsu a Judo spolu so svojím tímom,
kde ukázali ich pohľad na tieto bojové umenia. Ide o výnimočnú udalosť, keďže nie je zvykom, aby do krajiny, kde nejaké bojové umenie vzniklo, bol pozvaný cudzinec na to, aby toto bojové umenie ukazoval a predvádzal. Čiže vnímam to ako veľkú česť preňho, že takúto možnosť dostal a tiež uznanie jeho dlhoročnej práce, aj ocenenie tejto práce. A atmosféra na workshope bola veľmi priateľská. Všetci si myslím, že sa tam cítili príjemne a reakcie po workshope boli veľmi pozitívne. Poslednou zastávkou nášho pobytu v Japonsku bola Katsura. Katsura je na japonské pomery malé mestečko, ale pre nás je významná tým, že sa tam koná každoročný seminár Daitoriu a Aikijujutsu. Tohto roku sa ho zúčastnilo 15 tímov z 11 štátov. Pre nás bol tento rok významný najmä tým, že sa nám podaril zaujímavý úspech. Získali sme prvé miesto v ukážkach a zároveň sme boli vyhodnotení ako najprínosnejší tím. Kvalitu a precíznosť ukážok posudzujú najvyššie autority Daitoriu Aikijujutsu Somucho Kondo Katsuyuki sensei a Hombucho Kondo Masayuki sensei. Tento úspech znamená pre náš klub veľkú poctu a veľké zvýšenie prestíže. Samozrejme, je to pre každého člena aj veľkou motiváciou do ďalšieho trénovania. Dolina, človek sám svoju prírodu chráni, každý strom, každá ducha nás chráni, je náš vzácny deň. Dolina, ľudia nemajú chudé rány, majú tak srdce čisté a chudné, a môžu živieť. Súkromná stredná odborná škola ochrany osôb a majetku. Založili sme ju pred 17 rokmi, začínali sme s jednou triedou, dnes už máme 370 žiakov. Okrem bojových umení ponúkame plné stredoškolské vzdelanie s maturitou. Absolventi našej školy pracujú v armáde, polícii, mnohí išli na vysoké školy. Čiže prvý pohyb. Pomaličky idem rukami ku zbrani, snažím sa ho ukludniť. Áno, dám vám všetko, čo len chcete, tu mám peniaze. Mierime mimo seba. Smerom dole, držím dvomi rukami, otočím sa prudko 180 stupňov, tým mu odoberiem zbraň, zásobníkom do ňoho udriem, hodím ho, obtiahnem, aby som vedel, akú zbraň mám v ruke. Volám sa Morozov Alen Aleksandrovič. Mám už 17 rokov, pochádzam z Ukrajiny. Môj dedo bol v druhej svetovej vojne bojoval, bol plukovník v tankovej divízii. Babička v Afganistane bojovala, bola kapitán. A môj pradedo bol takož plukovník a takož v druhej svetovej bojoval. Takže mám takú dynastiu. Ja som vyriešil, že budem pokračovať v tomto. Preto išiel som na túto školu. Veľa nám prichádza sem na tú školu. Napríklad kinológi nám prichádzali, vojenská polícia, mestská polícia, štátna polícia, vojaci. Čo bolo úplne super, k nám prichádzal brunejský princ. Okrem slovenských kapacít a svetových kapacít pozývam aj najväčšie kapacity z Japonska. Doteraz v našej škole viedli tréningy 6 majstri, či už je to z Aikido alebo z Daitoriu Aikijujutsu. Pretože nielen ja cestujem do Japonska, ale chcem aj priviesť Japonsko na Slovensko. Aké sú moje ďalšie ciele?
Mojím takým najväčším cieľom je to, aby som robil to, čo ma baví, aby som bol šťastný, aby bolo moje okolie šťastné a na to potrebujem zdravie. Na to, aby som sa mohol učiť od svojich učiteľov, ktorí ma učia nielen bojové umenia, ale aj umenie žiť. 私もですね、多くの世界に多くの門人を持ってます。その中でステファンはやっぱり特別なお弟子さんです。イタリアに2人、それからモスクワにも2人、それからこちらのヨーロッパの東のヨーロッパにはステファン、いろんな国に大変素晴らしい門人さんが多いですが、その中で特にステファンというのは素晴らしい門人だというふうに認識しております。Som neuveriteľne hrdá na môjho tatina za všetky úspechy, ktoré dosiahol, pretože naozaj pre ne neúnavne a dlhodobo pracuje a veľmi sa snaží, aby všetko robil najlepšie, ako vie. On hľadá tú dokonalosť v tom umení a stále sa chce posúvať ďalej, až kým tú dokonalosť nenájde. A keď už niečo dosiahne, tak potom si vymyslí niečo ďalšie, respektíve on si to vymyslí ešte skôr, než to vlastne dosiahne. Že on už teraz podľa mňa myslí nejaké 3 kroky vopred, že čo chce dosiahnuť potom, keď dosiahne nejaké momentálne svoje ciele.